More to už jebe tým pri Tesku. Do piči idem sa kúpiť z Energetic, idem sa kúpiť z Monster. Prvá vec, co som dneska pil, takže už som to vypil a ani som vonka nedošiel do auta. A zrazu čujem... Ujo. A dobre vyzeráce. Ďak bro. A... Nedáte mi to tú fľašku? No tá... Som ktorým... No, tu máš. Je tvoja. No, s Pánom Bohom. No a zaščujem. Ujo. Bo to... Čo som ti fľašku dal? Nemáte euro. A ktorým... Nemám, ale mám, ale nemám hotovosť, nemám euro. Ináč ja mobilom placím všade. A to ani neujebujem. Pravdu ktorým. A zrazu še me pýta Pay by Square. A ktorým, co? Co? To už nie za mnou asi, neviem. To. Doteraz neverím, more. Typek z Noákoch vycáhne, more, papír na 6 raz poskladaný. A na papíru QR kód. Skontrolujte meno účtu. Ja bol piči z toho, ja bol tak piči, more, ja mu toto euro poslal. A spoza ucha zaščujem, že... Ja sa aj pomodlím za vás. Ale sa nastavte revolvingové platby.